Ahoj, ja sa volám Miro a chcem vám ukázať, ako sa dajú robiť štatické webové stránky vo Flasku. Opýtam sa, kto tu používa Flask? Takmer všetci, to je super. Vy čo ho nepoužívate, tak robíte niečo zlé a mali by ste začať čoskoro. Je tu niekto, kto vôbec nepozná z Flask? Dobre, tak Flask je veľmi obľúbený framework pre písanie webových aplikácií v Pythone, ale je primárne určený na to, aby ste vytvárali webové aplikácie dynamicky. Čiže proste ako Django, alebo ja neviem, čo sa robia webové aplikácie dneska? V PHPčku? Už asi nie. No. Toto je v podstate úplne jednoduchá webová aplikácia, napísaná vo Flasku. Urobí sa tu dekorátor a tam niečo vrátim. Tu neviem, či to prečítate to zelené, ale už nemám čas meniť farbičky, tak tu je napísané Hello from Pycon SK. A jediné, čo teraz urobím, je, že použijem tool, ktorý sa volá Elza, a to je taký malý tool, na ktorom pracujem ja a niekoľko ďalších ľudí trošku. A naimportujem si CLI. To je command line-ový interface pre môj skript a pre moju website. A keď to chcem použiť, napíšem Python website napríklad serve. A ak to poznáte Flask, tak toto vyzerá úplne normálne, ako keď pustíte akúkoľvek inú Flaskovú aplikáciu, a to isté to aj robí. Čiže keď sa pozrieme na to, čo tam je, tak je tam Hello from Pycon SK. Nič nového, je to dynamická aplikácia, čiže stále keď to hitnem, tak sa vykonávajú nejaké veci a evaluuje sa tam nejaký kód napísaný v Pythone. Čo ale Elza vie urobiť, je, že miesto serve môže urobiť freeze. A freeze zoberie tú webovú stránku a ju zmrzne. Preto sa to volá Elza. A urobí z toho štatické HTML stránky. Má to tu ešte super prepínač serve, ktorý urobí to, že vám servuje, ale už tie zmrznuté stránky. Takže vy si môžete vyskúšať, ako to vyzerá. A keď urobím ten istý request, tak má možno iné hlavičky, ale je tam to isté, čo je super. Keď sa pozriem, čo sa stalo, tak je tam nejaký build a v tom builde je index.html a ešte nejaké iné súbory, a pokiaľ by ste v tej Flaskovej aplikácii toho mali oveľa viac, používali templatey, blueprinty, všetky tieto veci, ktoré sú super na Flasku, tak toto sa proste zmrzne. A má to ešte tretí command, a to je deploy, ktorý zobere tú aplikáciu a deployne ju na GitHub Pages, kde môžete mať štatický web. A najlepší use case je, že to môžete mať na continuous integration, čiže vy robíte dynamický web vo Flasku, ale keď to pušnete do Gitu na GitHub, tak sa to automaticky zamrzne a deployne sa to na GitHub Pages. Pokiaľ vás to aspoň trošku zaujalo, tak Elzu nájdete na github.com/pivec/Elza a je tu aj pull request na quick start, ktorý ešte není meržnutý, ale tam sa môžete pozrieť presne krok po kroku, ako to nasetapiť na Travis CI a GitHub Pages. Je tým urobené napríklad PyLadies.cz alebo federalofspython.org a nejaké ďalšie websajty. To je všetko. Díky.